3 produkty pre dlhotrvácny make-up. Podkladová báza. Vyberaj si ju podľa typu a stavu pleti. Keď máš suchú pleť, používaj hydratačnú. Ak máš mastnú pleť, odporúčam zmatňujúcu. A ak máš vrásky, v tom prípade použij liftingovú. Podkladová báza ti krásne zjednotí pokožku, vyhladí povrch a pripraví pleť pre make-up. Púder, ktorý ti zafixuje tvoje líčenie, aby držalo na mieste. Na zapudrovanie môžeš používať buď štetec, alebo labutienku. Štetcom si zafixuješ make-up tak, aby pôsobil prirodzene. Ak máš náhodou nejaké vrásky, štetcom ich nezvýrazníš. Pokiaľ chceš výraznejšie krytie a zakryť pory, vtedy zatlač púder labutienkou, vytvoríš si tým krásny filtrový efekt a make-up vydrží dlhé hodiny. Fixačný sprej, niečo ako lak na vlasy, ale na tvár. Fixačný sprej si vieš rozdeliť podľa toho, aký efekt chceš dosiahnuť. Rozjasňujúci ti make-up krásne prejasní. Ak máš problém s masnou pleťou, vyberaj si zmatňujúci fixačný sprej, ktorý ju ešte zmatní. Fixačný sprej používaj vždy na konci ako posledný krok a vďaka nemu budeš pôsobiť celý deň sviežo a make-up nebude vyzerať ako maska.